Eduardovi Hegerovi stále nejde karta. Jeho strana Demokrati, ktorá mala ambíciu stať sa po voľbách premiérskou stranou, sa pohybuje výrazne pod hladinou zvoliteľnosti a tragikomicky vyznieva aj ich slogan Demokrati spájajú. Po tom, čo ich dlhodobo odmieta KDH, im dali košom ďalšie tri strany. Podľa lídra maďarského fóra Zsolta Simona šil Heger svoju chaotickú ponuku horúcou ihlou a podobne sa vyjadril aj šéf Mosta Híd László Sojmos. Mikuláš Dzurinda za Modrých doplnil, že demokrati prišli s návrhom, ktorý nevedeli garantovať a bol to z ich strany švindeľ. Podľa demokratov však bolo dôvodom neúspechu rokovaní sebectvo. Hegerovi tak na spájanie ostáva už iba jablko, alebo tá pani Vierka z billboardov. Zahrajme si pani Vierky. No. Podľa mňa všetko to zavinili posledné parlamentné voľby v 20. roku, lebo bola tam jedna taká skvelá strana, ktorá na začiatku volebnej kampane ešte nemala isté, že sa vôbec do parlamentu dostane. A na konci volebnej kampane už bola víťaz volieb. A odtedy si všetci myslia, že na Slovensku platí to príslovie, chodí šťastie dokola, sem tam sadne na vola. A všetci tí malí si myslia, že keď sa mohlo usmiať šťastie na Matoviča, že sa môže usmiať aj na nich, lenže zabúdajú na jednu vec. Sú takí malí, že keby si to šťastie na nich sadlo, tak ich rozpučí. Ale tie strany sa nechcú spolu spájať a potom to medzi straníkmi strašne vrie a preto aj vrelo vítajú tie strany, ktoré nechcú, aby sa dostali potom do vlády. No a tí voliči, ktorí si mne súhlasia, tak nech sa idú sťažovať do lampárne. Alebo vypchať. Druhá dobrá rada v krátkom čase. Druhá dobrá rada, fakt. No, ale inak to je také zvláštne, lebo ja som sa schválne pozeral na tie posledné prieskumy a že to sú tak malé čísla, že ja nechápem, o akom sebectve rozpráva pán Heger, že on si čo myslí, že tie strany si vravia, nie, ja sa nebudem spájať, ja chcem prehrať voľby sám. Hej? Ja sa s nikým o môj neúspech nebudem deliť, vieš, ja si to chcem... Vieš, že čo to je za sebectvo, akože... Ale to, aj to napríklad, že to, že demokrati spájajú, hej, to je rovnako zavádzajúce, ako keby ja som povedal, že ja by som mohol mať tie najdrahšie hodinky, ale nemám, lebo ma nezaujíma čas. A možno Heger ich má, ale podľa toho, kedy sa stihol odpútať od Matoviča, idú mu teda riadne pozadu.